Vítam všetkých účastníkov na 18. kynologickom dni v Jaklovciach. Krásna história. Dnes nás zatiaľ nikto nebude vyháňať. A ako zvyknem hovoriť, nech vyhrá ten najlepší, ale hlavne zdravá súťaživosť a láska k psíkom. Vítajte ešte raz. 550 kg. Poď. No má ísť, poď. Poďme, baky. Poďme, hop. Páci, brzdíte! Yeah.
Poriešené všetko. A sme chceli, samozrejme, opravný pokus je k dispozícii. A poďme, go! Hop! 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 A zaber! A poď dolu, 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 dolu! Hop! Máš to, poď! Tak! Poď dolu! Dolu! Tak! Tak, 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 tak. Chodí do lesa a ťaha drevo. Nešťakaj.
Zase má ísť domov, zase ho klame. Vidíte to? Vidíte? Ide, vidíte to? To je kočka. Desať sekúnd, 1350, pardon. A tu sme videli ho prvýkrát, kedy ho uvidíme zase. Nič a naraz. Ideme domov. Poď, Samper! A to je ono, poď! Poď domov.
mu šťaha. Výborne, aj tak si zaslúži určite veľký podlej za to, čo dokázala taký malý psík. Poď, daj, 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 daj! Poď, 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 poď! Daj, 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 daj! Daj, daj, daj! Dopredu! Dopredu! Prestávka! A poďme, daj, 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 daj! Pohode, ako nič, ako malina. Ako malina poťaľ, vidíš? Určite by sa to dalo, samozrejme, už aj Janko, toho nášho slniečka. Máme radi slniečko. Viru, Viri, poď! Poď, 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 poď! Poď, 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 poď ťa by pozrieť, ako teplo, vieš? Poď ťa by. Ťahaj, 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 poď, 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 poď!
Poďalne pozrite, ja poničím. On je majster. Hej? On je dosť pekný. Tu? Poďalne, pozrite sa. Ako nič? Dobre, dobre, to je ono. To je ono. Toto, preto mi išiel do kopa. Nemám ho poďalne. Čo vám to uberáš? To prerušil vysielanie. Majster, to je majster. Dávaj zabek! Dávaj zabek! Dávaj zabek! Doď! Zabek! Doď! Doď! Poďme! Poďme! Poď! Poď!